Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Ako vidíte, dnes to bude iné. A v čom? Tak dovoľte, aby som vám na začiatku tohto videa predstavil moju milovanú manželku Martinku. Ahoj Miláčik. Ahoj. Ahojte. A je to z viacerých dôvodov. Je to veľká inšpirácia v mojom živote vzhľadom k tomu, že pred pár rokmi sa sama za seba rozhodla, že chce zmeniť svoj život. A našla spôsob a vydala sa na cestu, ako to urobiť. No, ja som sa prizeral a môžem potvrdiť, že tie zmeny boli tak radikálne a tak výrazné, že keď som videl, ako sa mení moja manželka a aký to má veľmi dobrý vplyv na náš vzťah, tak prišiel aj u mňa okamih, že chcem svoj život takisto zmeniť a žiť šťastne, s úsmevom, slobodnejšie. S odstupom času vám môžem potvrdiť za seba, že náš vzťah je úžasný. Fakt je úžasný, ideálny, pretože to stojí za to. A toto video je výnimočné aj z ďalšieho pohľadu a ten je, že budeme mať čoskoro za chvíľku tu hostia. Mladého gentlemana, ktorý našiel odvahu vo svojom mladom veku a rozhodol sa využiť pomoc a zmeniť si vo svojom živote niečo, čo ho trápi. A k tej zmene mu práve dopomáhla Martinka a týmto jej chcem dať priestor a vlastne ti ho, Martinka, dávam, aby si mohla nám povedať, ako to vnímaš ty, ako to na teba pôsobilo. Nech sa páči. Som terapeutkou už niekoľko rokov a klienti si ma vyhľadajú, keď majú nejaký problém a ja ich sprevádzam, aby si ten problém vyriešili v sebe. S Mirkom to bolo trochu inak. Jozef mi povedal, že má kamaráta, ktorý má 2 synov, sú to športovci a robia bojové umenie a že by ich rád zasponzoroval. Tak ja nie som športovo založený človek, bojové umenie mi vôbec nič nehovorí, ale povedala som si, prečo nie, ale mojou podmienkou je spoznať tých ľudí osobne. Tak prebehlo stretnutie, ktoré ma úplne fascinovalo, pretože som spoznala úžasných ľudí. Nielen otca, ale aj jeho synov. A pri tom rozhovore som proste videla, že tí chalani sú cieľavedomí, plní energie, proste túžob, snov, čo proste na mňa nechalo obrovský dojem. A hlavne sa mi páči, alebo zaujal ma príbeh Mirka, ktorý rozprával, že dáva do toho viac ako ten jeho brat. Že sa viacej snaží, viacej tréningov, proste do toho dáva viacej energie a že ten brat to zvláda s ľahkosťou, stojí na stupni víťazov a Mirkovi sa nedarí. No a ako terapeut som proste spozorovala, že mu v tom bránia určité vzorce a že mu viem byť nápomocná aj po tejto stránke. Naučiť sa vyhrávať v tej mysli v prvom rade. A Mirkovi som teda navrhla stretnutia, ktoré sme prebehli osobne a Mirko sa naozaj rozhodol tie veci vyriešiť si v sebe a výsledky na seba nenechali dlho čakať. A o tom, ako to prebiehalo a čo z toho bude chcieť zdieľať s vami on, to nechám na ňom. Ale ja mám z týchto chalanov obrovskú radosť a držím im palce. Ďakujem. Takže priatelia, čoskoro sa uvidíme znova, pretože príde náš host, ktorého meno už poznáme, Mirko, a trochu ho vyspovedáme. Ahojte. Ahojte. Dobre. No už sme tam, aha. Priatelia, vítajte, ani neviem, ako sme to spustili. Takže nadišiel čas ČD v mojom živote. Mám vedľa seba mladého gentlemana, volá sa Mirko, už sme o ňom hovorili v úvode. Mirko, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozornosť. Čau. A som veľmi rád, že ho tu mám a že zároveň ti chcem poďakovať, že si neodmietol nám urobiť rozhovor a dať niečo divákom, ktorí pozerajú naše videá. Kým ti dám slovo, tak priatelia, ako som už spomínal v predchádzajúcich videách, prišlo k tomu, kde som hovoril, že treba si plniť sny. O nich bude hovoriť aj Mirko. A ja vďaka Mirkovi som si splnil 2 úžasné sny. Takže Mirko, ja ti ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne, vďaka tebe som si splnil 2 úžasné sny. A to sú, tiež som v minulosti v detstve, alebo v takom veku, ako si ty robil bojové umenia, ale nie až tak profesionálne. A nikdy som nedosiahol nejakú významnú, víťaznú pozíciu. A už vtedy som si tak predstavoval, že sa raz stretnem s človekom, ktorý dosiahne niečo na medzinárodnej úrovni. A to si ty, takže ďakujem prvýkrát.
A druhýkrát, keď som začal tvoriť tento program Ja som, tak prišla mi myšlienka, že občas chcem zavolať ľudí, ktorí si dokázali zmeniť svoj život v nejakých oblastiach, tak ako aj ty, a porozprávať sa s nimi, ako to vnímajú, aký je ten život teraz, a vlastne to si mi zase splnil. Takže ďakujem. A dávam ti slovo. Predstav sa, povedz niečo o našim divákom. Teraz ma zaskočil, som rád, že som ti takto splnil sny. Som rád. No a tak predstavil by som Mirko Minček. Bojovým športom, ako Maťka spomínala, sa venujem vlastne od mala. Vlastne keď sme mali 4-5 rokov na prelome toho aj s bratom, sme začali chodiť do sajklubu, ku Mirovi Ševčíkovi, tam sme začali s pohybovou prípravou, sme robili gymnastiku, šprinty a tak proste na všeobecná pohybová príprava. A trénuje sa tam aj jiu-jitsu, tak nejak prešli aj k tomu. A v nejakých 6 rokoch sme mali prvý turnaj v Česku, ktorý nedopadol úplne podľa predstav. No a vtedy sme aj povedali, že už nikdy nebudeme zápasiť. Moc nám to nevyšlo. Prvotné výhry neboli, no. No, ale tak pokračovali sme, ako netrvalo to nejako proste, hneď sme šli na tréning, to bolo iba, neviem, hodinka. To si ani nepamätám, to iba ako z počúvania. Malé sklamanie. No hej. No a tak zápasili a zápasíme doteraz a už tu vyšlo aj na medzinárodnú úroveň. Chodíme po majstroch sveta, Európy a tak. Plníš sny. No. Ja viem o tebe, že máte v rodine taký úžasný trojuholník, ty, otec a brat. Ja som vás nazval traja králi bojových umení, takže tá podpora tam je. Mirek, ja by som prešiel rovno k tomu, že keď sme sa stretli, videl som vlastne príspevok ocina na sociálnej sieti, že nejak vás podporiť, a to nás zaujalo, ako to spomínala Martinka v úvode. A keď sme sa stretli, tak sme tam videli tú možnosť, že vám pomôcť nielen finančne alebo nejakými materiálnymi vecami, ale aj tak po tej mentálnej stránke. A keď sme ti o tom porozprávali, že je tu táto možnosť, tak prosím ťa, čo teba viedlo k tomu, že si sa rozhodol vyriešiť si to, čo ťa trápilo? No, nie, že ma to trápilo, ale ako prvé napadlo, že skúsim, že proste keď je taká možnosť, tak že skúsim a proste tým, že ako mám už cez 300 zápasov, tak ako ako zápasím od detstva, lebo keď som zápasil ako dieťa, tak deti sa ani nerozsvičujú, ani nejako, som prišiel na zápas, nejako odzápasil, takže ten stres tam, dieťaťu to je jedno, tak som ten stres ani moc nemal. A to je ako proste, fakt, každý víkend chodíme na tie turnaje, fakt už ten zápas, keď mám turnaj niekde v Česku, na Slovensku, v Poľsku, tak to je také, že ďalší turnaj, hej, mal som 300 som mal ďalších zápasov takých. Riadna dávka. No tak to je také, že keď sa ma niekto pýta, že ako sa to prvým turnajom, ja neviem, no ja nepamätám, som mal 6 rokov, tak to si nepamätáš vtedy. No a tak už keď idem do zápasov, tak ani ako stále mám tu mentalitu toho 6-ročného dieťaťa, že si ani ako nemám ten stres, ale potom už na tých, keď som už na tých majstroch sveta a Európy, tak tam proste chcem vyhrať, že tam to je iné. Že tam už proste na tom záleží na tom viac, hej, a už keď som tam, aj ako tam cestujeme, hej, tak trepeme sa do Abu Dhabi a tak, v Kazachstanu, tak už nechceš tam ísť len na výlet. Tomu rozumiem, áno. No, tak preto, no a ako bola proste možnosť vyskúšať, tak som, že skúsim, že aj ako to bude prebiehať, ma zaujímalo, lebo napríklad viem, že Attila Vek tiež má nejakého mentálneho kouča a tiež vravil, že mu to pomáhalo a tak. A som počul nejaké rozhovory s tým mentálnym koučom a bol som vedavý, že ako to prebieha, ale Maťka asi robí niečo iné, myslím, že on nemá taký, má iného mentálneho kouča,
iný princíp, myslím. Áno, Maťka robí, ja ťa doplním, Maťka robí tie cielené terapie na to, že keď niekoho, napríklad ako ty, si prišiel vyriešiť niečo, čo si chcel vyskúšať, tak sám môžeš potom povedať, zhodnotiť, že keď si tou svojou, tú technikou sám za seba vyriešil, tak ako si sa cítil potom. To je presne zamerané na to, čo daného človeka v tej chvíli môže brzdiť. A je to jedno, či to je šport alebo všeobecne v živote. A tu, ako Maťka spomínala, videla nejaké veci, ktoré boli navrhnuté, že sa môžu, pokiaľ sa ty rozhodneš zmeniť, a ty si to rozhodnutie urobil, takže môžeš pokračovať. No to je ako pokračovať. Normálne, práve spomínal si, že Attila Dek má svojho mentálneho kouča, tak si chcel skúsiť. No áno, že skúsim, že ak mi to pomôže, tak budem rád. Jasné. No a skúsil som, a po nosení sa mi to také, páčilo sa mi to, bolo to zaujímavé. No a cítil som sa tak lepšie vlastne, potom som išiel hneď aj do Abu Dhabi na majstra sveta, kde som prehral, ale cítil som sa trošku inakšie. Tak vlastne potom sme mali potom ďalšie sedenie, že ešte vychytať, že čo ma teraz tak brzdilo, alebo ako to povedať, čo som mal v hlave pred zápasom a aj po zápase, hej, vlastne, tam som prvý zápas prehral a potom som išiel do druhého a ten som vyhral. Tak čo som mal aj medzi tým, že ako som prehral zápas, takže čo som si vravel do druhého zápasu a tak, proste som si to napísal na papier, ako mi Maťka povedala, a potom to vlastne rozoberali. No a potom som šiel vlastne, o mesiac na to som mal Kazachstan, že už som majster sveta. No a tam som prvý zápas tiež prehral, druhý som vyhral a tretí som potom už zase prehral, takže to tiež nebolo nič, ale zase som napísal proste na papier myšlienky a tak. No a išiel som potom za Maťkou na tretíkrát to bolo a potom som šiel do Poľska na turnaj, vlastne to sú ADCC Trials a to je taký, dá sa povedať, že v grapplingu najväčší turnaj v Európe, ADCC čo je. Áno. No a tam som vyhral vlastne túto medailu. Super. som vyhral. No a tam už som sa cítil dobre. No a vlastne odtedy som sedenie nemal. No ale teraz sa cítim dobre. No. Super, takže, no počuj. Že tam sme ešte rozbrali, že ako napríklad, že vôjdeš do haly a že aké máš myšlienky a tak. Ano. A aj keď alebo uvidíš supera, tak proste niečo si pomyslíš, hej, to je dobré, zle, proste pomyslíš niečo. Ano. Tak aby som to proste bral, že je to proste iba super a tak proste nejaká hala a tak, proste, že úplne mal čistú hlavu, no. A tak. Super, ďakujem. Krásne si mi to teraz, alebo našim divákom predstavil, že presne sú to tie malé kroky. Áno, na tom začiatku možno bolo očakávanie, že by si mohol vyhrať, ale neprišlo to, ale napísal si. Hej? A išiel si to riešiť potom s Maťkou a zase a prišlo také prvé vysoké ocenenie, že si vyhral, ako si hovoril v tom ratingu, že to je taká najsúťaž v tom Poľsku a vyhral si to. Takže to je super, takže gratulujem. A vlastne ty už si mi odpovedal na druhú otázku, že aké si mal očakávania. Povedal si, že si to išiel skúsiť. Ja si to vážim, tvoju úprimnosť, pretože tiež sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa pýtajú, ako to prebieha, o čom to je a tiež sú takí neveriacky, je to normálne. Ale teraz, keď sa na to môžeš pozrieť s odstupom času, predtým, než si sedel s Maťkou a teraz, keď si prešiel tými sedeniami, tak vidíš tam rozdiel napríklad pri trénovaní alebo pred zápasmi alebo aj v súkromnom živote? No, pri trénovaní asi ani až tak nie, ale hlavne pri tom zápasom. A teraz hlavne, ako som sa cítil vtedy teraz v tom Srbsku na Európe, tak to bolo proste, už aj v tréninge som sa, ale som tam už vyslovene, že lebo ono, v prvý deň sme pozerali a to zapasilo C-čko s B-čkom proste, ako menšie kategórie vekové. A tam som pozeral, za pár Slovákov zápasilo a úplne som tam behal po hale, mal som fest chuť som mal ísť, že ísť zápasiť, že strašne sa tešil na druhý deň. A proste úplne som povedal, že už ma tam pustíte, že idem to a úplne som ako sa tešil na to a mal úplne furt v hlave som mal iba to, ja som furt iba nad tým myslel, ja som ani si nevedel písať, ja som na kamoške, čo si píšeme furt, som napísal, že prepáč, proste teraz fakt som nemožný, proste mám v hlave iba zápas a proste
proste nešlo mi sa s nikým ani baviť a tak a úplne som bol proste už v hlave na turnaji. No a potom, keď už prišiel turnaj, tak tiež som sa, ja som sa tam proste tešil som sa a som super rád, že teraz som si už, nie že cítil, že to vyhrám, teraz som to už vedel, že vyhrám. Super. Teraz som to už fakt, som si nevedel predstaviť, že jak možno, že prehrám. Lebo proste aj to, že som trénoval so 70-kilovými, hej, proste ťažkými a tam som išiel váhu 61,2. Hej, tak som proste zápasil som na tréningu s ťažkými, hej, a fakt v tom zápase som proste bol, teraz mi fakt všetko sa dlako malo, že som bol aj silný, aj rýchly, aj všetko, to som fakt, že príprava bola úplne, že v super forme som bol. No a tak proste som sa aj na tréningu som sa cítil strašne dobre, že a ešte, no to som mal spomnúť, že aj v tých zlých situáciách, napríklad na tých terapiách sme prebrali, že čo mi ide v hlavu, že ten zlý scenár zápasu, čo sa stane, hej, a som vravel, čo keď ma hodí a proste udrží ma, hej, proste bude aktívny a tak prehrám, hej. Áno. No a teraz proste som mal aj v tých situáciách, že som bol pod ním a úplne, že s kľudom som ho proste pretočil a všetko proste, aj keď ma vo finále, keď už ma škrtil a fakt, že to bolo, že keď som na to pomyslím, tak fakt bolo zle vidieť, ja som tam hýkal som, ale som, že nezaklepem, že to proste, a úplne som bol kľudný, že som bol, že nezačnutí ma, nezatiahne to. Takisto aj ruky, nohy sme si páčili a tak no. A proste úplne som bol, stále som bol proste kľudný a robil to, čo viem, hej, keď zápasím od tých 5 rokov, hej, tak proste už mám zautomatizované veci a proste treba byť kľudný a robiť čo vieš, no. A tak som, všetko bolo ako malo, no. Super, tak to ma teší. Podľa toho, ako hovoríš, tak vlastne ty si len doladil, ako sa hovorí, že tú hlavu, lebo dneska tu všetci hovoria, všetko je o myšlienkach, to si určite počul, ale teda ty už si len doladil, ako si to pekne povedal, pomenoval si tie negatívne myšlienky, to, čo ťa zväzovalo v tých možno predchádzajúcich turnajoch a zápasoch. Teraz si to doladil a vlastne už si sa s tým hral. Aj keď si vravel, že ťa už tam nejak zatiahlo alebo niečo, ale vnútorne si cítil, že to nie je koniec, je tak? No hej, som bol, že vyhrám. Super, to sa mi páči. Aj na chvíľku som nezapochyboval, že čo škrtím, tak som proste nejako bodoval, som ako udieral, nech ma bodujem a tak. A to mi vlastne asi aj povyhrávalo veľa zápasov, lebo aj vtedy, keď ma hodil, tak z dola som bol aktívny, že som furt udieral. Ja som tam bol úplne, že no, ako je úplne strihnutý, že som furt bil do nich, hej, a tak, že proste furt som bol aktívny, aj keď som bol hore-dole, proste, a v tom MMA proste rozhoduje tá aktivita, tie údery, tak som na to myslel, že furt musím udierať, vlastne, čo som v minulých vekovkách ani nemohol, až teraz v U18 možno, lebo ako keď sa ešte U16 a U13 a U14 myslím, tak tam môžeš uderiť iba do tela, to vo všetkých do 18, ale na zemi už nemôžeš udierať ani do tela. A teraz som už mohol prvýkrát, tak som to využíval, že som až dola bol aktívny, lebo keď si ako dieťa, hej, ako ten mladší, tak tam väčšinou vyhrá ten, čo je hore kontroluje, lebo ten z dola nevie byť nejako aktívny, keď si tak vezme, ako môže ísť po škrteniach a tak, ale nie vždy sa dá. A teraz, keď som mohol udierať, tak som to, proste mi to sedelo, že som mohol vlastne tým bodovať. Super. No a tak som furt proste som udieral a tak no. Super, tak to ma teší. Takže ja keď ťa počúvam a viem si to tak zhruba predstaviť, tak to musia byť pre teba riadne silné emócie a zážitky, to klobúk dole. A mám ešte takú otázku, že to, čo si riešil na tých sedeniach s Maťkou, sa týkalo čisto len teba, nikoho iného, to vieme. Ne? A vieš si porovnať samého seba pred sedeniami, keď si mal nejaké tie svoje, či už športové alebo súkromné situácie a teraz po týchto sedeniach,
vieš porovnať seba, že či tam je rozdiel, či vnímaš na sebe možno nejakú tú väčšiu slobodu, alebo to slobodnejšie konanie, rozhodovanie? Je tam rozdiel? V osobnom živote som si to ani až tak nevšimol, keď mám pravdu povedať, no. Jasné. Ale ako trošku asi hej, no, ale ako trošku sa na to inakšie pozerám na niektoré situácie. Že tak proste, že všetko sa dá tak nejak vyriešiť a je to proste iba v hlave a tu pohľadu a tak. Ako trošku inakšie asi hej, ale neviem to nejako charakterizovať, alebo ako som povedal. To úplne chápem, pretože riešil si nejaké veci, ktoré sa konkrétne týkali na to, aby si sa postavil na tú najvyššiu priečku na bedni, ako sa povie. Skúsenosti z týchto sedení sú také, že pokiaľ človek príde s nejakým, ako sa hovorí, solo kaprom, tak to je očividné. A okolie na teba ako reaguje? Otec, brat alebo tí známi, keď sa na teba teraz tak pozerajú, alebo keď ťa vnímajú, tak pozorujú, či už pri tréningu alebo všeobecne. Mal si od nich niekedy nejaký možno poznatok, že ti niečo povedali, vieš čo, toto bolo super a ty si vo vnútri pocítil, pretože už som nemal napríklad negatívnu myšlienku, už to išlo ľahšie? Mal si nejaké také zážitky? Asi nie. Asi nie? Ako, iba teraz, čo mi mi povedal, že pred tým zápasom, že videl na mňa, že som bol iný, to aj tebe teraz vravel. Áno. Že on teraz videl, že som bol proste iný, ale aj v tých zápasoch videl, že som proste rozmýšľal a išiel tak s kľudom. No, ale to je asi tak všetko. No. Ale to je dosť podstatné, pretože pre mňa je čest, že si tu aj z toho dôvodu, že si dosiahol tie výsledky. A jeden z tých najčerstvejších výsledkov je aký? Povedz. Vyhral som majstrovstvá Európy. Gratulujem. V Srbsku v MMA. A ktorá to je z tých? Táto. Takže priatelia, máme tu majstra Európy a ty to povedz v čom, pretože ja keď som to čítal, tak priznám sa, že som sa v tom už viac menej stratil. Takže v čom to je? No, keď bola Veľká noc, tak čo boli veľkonočné prázdniny, tak my sme vlastne boli sme išli do Srbska na majstrovstvá Európy v MMA ako reprezentácia za Slovensko. No a tam sme išli ešte aj dve baby od nás z klubu, oni skončili tretie. Super, gratulujeme na diaľku. Oni zápasili deň predo mnou, to som vtedy pozeral, čo som vtedy chcel zápasiť fest. No tak oni skončili tretie. No a potom sme sa vlastne vrátili zo Srbska, boli sme deň na Slovensku, tam sme iba vyšibali babky, ešte som bol aj v diete, takže som si ani nič nedal, som mal tam vodu. Riadna veľká noc. No, ešte som to musel držať do Rumunska, kde som odchádzal na majstrovstvá Európy. Taktiež a to bolo v jiu-jitsu a tiež ako reprezentácia za slovenský športového jiu-jitsu a to je táto medaila, tam som skončil tretí. Gratulujem. Tam som s Ukrajincom tak tesne prehral, ako to bolo, takže taký tesný zápas, že tam fakt pár vecí, že aj som ho hodil, ale boli, ako som proste v rýchlosti, tak som proste vyšli sme mimo zápasiska, tak som za to nedostal body, lebo sme vyšli mimo zápasiska. Potom aj veľa prehodení bolo takých, že tesných a tak, veľmi tesný zápas, aj o jeden svíp, o jedno pretočenie som prehral. Takže som išiel potom do eliminácie a tam som už povyhrával, tak som vlastne, tam som vyhral 4 zápasy, ten jeden som prehral. Krásne. Z celého turnaja. No tak som skončil tretí. A potom ešte aj brat Maťo, on skončil tretí a takisto, že mal myslím, že tiež 5 zápasov, ale jemu sa darilo, že ako aj po ukončovať zápas, ja som ukončil iba jeden, a on ukončil všetky a aj na to, ako mal zranenie s kolenom, tak sme boli fakt, že tá príprava nebola až taká ideálna. Aj to koleno nebolo ešte úplne také, úplne v top stave, to je ako super výkon. To áno. No a tam čo, vlastne teraz som, že on nebol tretí, on prehral moje tretie miesto, ale tak tesne. Aha. Že, no, tam to úplne, že skoro vyťahol ukončenie, ale super to udržal
a nevyťahol. Kosto som teraz, nebol tretí. Pozdravujeme pozdravujeme ťa Maťo, a ak budeš teď stať na bedni, vieš, kde máš zavolať. On už stal v Abu Dhabi pred 2 rokmi. Takže už mu stačí? Nestačí, ale bol už tretí na svete. Super, gratulujem. Vtedy pred 3 rokmi, 2. No tak v Abu Dhabi. No a tak no, potom ešte zápasili od nás Šimon, on tiež prehral boj o 3. miesto, ale tiež pekne zápasil. No Aďo bol v tej istej kategórii a on prehral vlastne. A potom sa v tej double eliminácii stretli a tak musel jeden musel vypadnúť, tak. No tak Šimon išiel ďalej. No a potom ešte Slavka Holubiaková bola, ona skončila prvá. Super. No tak... Takže krásna žatva. No ako hej, celkovo za Slovensku sme donesli... Teraz zase netrepím číslo. Potom ešte aj z iného klubu z Osenca boli babi, oni skončili... Druhá a tretia, myslím, alebo tretie, kokos teraz neviem. To je jedno, základ je, že ste sa umiestnili na krásnych miestach. Celkovo na Slovensku donesli veľa medailí a takú nadmieru s očakávaniami, takže sme boli spokojní. Áno. No a tak skončili prázdniny veľkonočné. Tak predpokladám, že ty si bol veľmi spokojný, keď sa pozerám na to zlato. Mal som v pláne a chcel som aj to, že to bolo, že vtedy som to počítal a som zápasil a už o 5 dní som zápasil v Rumunsku. Takže za 5 dní 2 majstrovstvá Európy. Takže tak by bolo dobre mať 2 zlaté. Ale tak aj zlato a bronz je dobre. Určite áno. No, tak som bol spokojný, aj tak. No a tak no. Super. Pozdravujeme brata, gratulujeme mu k tomu 2. miestu, ako vravíš, na mestrovstvách sveta. To bol tretí. Tretí, takže gratulujeme určite aj k tomu umiestneniu. To sme sa ešte nepoznali, takže ho pozdravujeme ešte raz. A keď niečo bude chcieť zmeniť, obidvaja, to máme takú našu dohodu, že ste u nás vítaní, keď budete potrebovať pomoc, OK? Ďakujeme. OK. Dobre, Mirko, ja som veľmi rád, že si tu bol, ako som spomenul na začiatku, veľmi ma to potešilo a ak súhlasíš, dám ti teraz priestor a daj nejaké svoje posolstvo, svoju myšlienku ľuďom, ktorí možno, keď si pozrú toto video, tak sú možno takí ako ty, že rozmýšľajú, či to vyskúšajú, alebo možno, že majú problém a chcú si ho vyriešiť a rozhodujú sa, či áno alebo nie. Tak možno tvoje posolstvo alebo tvoja myšlienka, čo teraz máš na to svoj čas, odovzdáš, môže byť pre nich ten spúšťač, že aj oni môžu žiť tak slobodnejšie. Nech sa páči. Tak určite by som to, že nech vyskúšajú, lebo že za skúšku nič nedá, jak sa vraví. No a podľa mňa bolo strašne dôležité, že veriť Maťke v tom, že niekedy som si vravel, že budem znieť ako blbec, hej, že čo mi proste všetko ide v hlave, hej, ale treba proste všetko povedať a byť úprimný a aj sa nehanbiť, povedať všetko, lebo potom sa s tým vypracovať, hej, keď nepovieš, tak to vieš mať stále v sebe, proste treba to všetko povedať a potom to viete rozoberať a tak, no takže netreba sa hanbiť a treba uveriť. Ja som sám s Maťkou som sa druhýkrát videl vtedy, keď sme už mali cenenie a som proste, aj neviem ako, ale som mi proste všetko povedal, hej, že ako všetko ako som prežíval a tak. No a tak to treba podľa mňa urobiť, že nehanbiť sa, že vidím sa s ňou prvýkrát a tak, že proste nehanbiť sa, no. Super, ďakujem vám pekne. Takže priatelia, toto vám odkázal majster Európy, ktorý vo svojom mladom veku, vidíte tú žatvu, má ich určite viacej. A čo k tomu dodať?
Ja som veľmi rád, že nás navštívil, že nám poskytol rozhovor. Mirko, verím, že do budúcna, pretože vnútorne viem, že ešte dosiahneš obrovské úspechy. A do budúcna, pokiaľ budeme mať možnosť, a ťa sem zavoláme, že nám s radosťou prídeš povedať zase niečo nové, čo máš vo svojom živote a vo svojich športových úspechoch. Takže verím, že nám prídeš. A vám, priatelia, dajú sa plniť sny? Ja som na začiatku povedal, ja som si splnil vďaka Mirkovi 2 úžasné sny, ja som nevedel ako, ale splnil. Mirko si splnil svoje sny a bude si ich plniť ďalej. Ale či vy si splníte svoje sny, záleží len na vašom rozhodnutí. Vidíte tu na mladého človeka, ktorý sa rozhodol, že to vyskúša, vykročil a nejaké zmeny prišli. Takže je to len na vás. Ahojte.